My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Odmala ho bavili exotické zvieratá a plazy chová už viac ako 20 rokov. Ako jediný vlastní profesionálnu hadiu farmu na Slovensku a uštipnutiam čelí každý deň. Herpetológ a terarista Peter Motúz nám o tejto vášni, z ktorej sa neskôr stala aj práca, porozpráva v dnešnom podcaste JOJ24. Dobrý deň, vítam vás u nás. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Tak pre vysvetlenie a objasnenie najprv pojmu, teda herpetológia, jedným zo základných odborov zoológie a skúma plazy a obojživelníky, a teda profesionál a odborník na túto problematiku, to sa nazýva herpetológ. No a pre niekoho je to možno nepredstaviteľný odbor na štúdium alebo niečo podobné, nie to ešte vášeň pre prácu, tak ako prepukla u vás? Tak ja prakticky od malička sa venujem týmto zvieratkám plazivým. No, do herpetológie patria plazy, hady, obojživelníky, krokodíly, jaštery. No. Ja to viem, že to vaše prvé zviera, alebo ten plaz, boli dve korytnačky, ktoré ste, tuším, na dovolenke ste si kúpili a rodičia vás aj podporili vtedy. Prečo padla zrovna voľba na to? Nelakali vás nejaké typické psy alebo mačky, čo väčšinu Slovákov by asi lakalo? Vôbec nie. Ja od malička sa zaoberám týmito exotickými zvieratami, dá sa povedať, že divokými. No a veľmi rád som chodieval do zoologických záhrad a práve tieto plazy ma zaujali najviac. Tie hady ešte povedzme, alebo korytnačky sú také ešte že typické, ale odznulo tam slovo aj jaštieria, hlavne tie krokodíly. Tak nám prezrate teda, kde ste chovali tie, ako došlo k ním a možno ako sa postupne vyvíjala tá vaša zbierka plazov. Tak môj prvý krokodíl bol krokodíl americký. Mal asi 2 metre. A chovali sme ho v teraristickom krúžku, vtedy ešte v dome pionierov. No a to som zakúpil v Čechách, už pomerne veľkého. Ale bol veľmi krotký a to sme chovali spolu s deťmi v tom krúžku. Tak sa pozrime, ale kedy to bolo? Aby sme si ujasnili, vy ste jeden teraristický krúžok viedli, to ste boli siedmak na základnej škole, ste ho vlastne založili vy. Bolo to v tom čase, alebo to bol nejaký iný potom teraristický krúžok, lebo taktiež zaobstarať toto zviera niekde zo zahraničia určite nebolo jednoduché. Nie, keď som bol siedmak a viedol som na základnej škole teraristický krúžok, vtedy sme mali také jednoduchšie zvieratá, naše jašteričky, vybavili sme si povolenie na odchyt. Vtedy nebolo prakticky možné nejaké exotické zvieratá získať. No a až potom, keď už som bol dospelý a viedol som v 80. rokoch teraristický krúžok, tak tam sme mali toho krokodíla. Prejavili záujem aj tí študenti v tom čase detskom? Mali aj oni záujem práve o tieto plazy ako vy? Či ste tam len dvaja, traja sedeli a hrali sa s jašteričkami? To nie, to bolo veľa detí. Aj to bolo snáď 10-12 detí. No a tam vznikli mnohé priateľstva s nimi. Už sú tu dospelí ľudia. Mnohí aj chovali ďalej hady, jaštery a tak. No teda keď prejdeme k tomu krúžku neskôr v tých 80. rokoch, tak vlastne ako vyzeralo získanie takého zvieraťa práve zo zahraničia, lebo to nebolo určite jednoduché. Ja si pamätám, že ste vravili napríklad, že hada ste získali nejakého jedovatého prostredníctvom inzerátu, lebo vtedy to bolo ojedinele, ten dopyt nebol taký ako teraz. Ako to bolo napríklad s tými krokodílmi? Tak v 80. rokoch vtedy už existovali v Prahe burzy teraristické a pomerne tam už sa dali kúpiť tieto zvieratka legálne a nemuseli sa dovážať z prírody. No, boli už vtedy aj takí súkromníci, ktorí treba si doviezli nejaké zvieratá zo zahraničia a potom to predávali v tej Prahe. Tak poďme pozrieť teda tá zbierka, ako sa vám šírila z tých prvých dvoch korytnačiek, ako sa to nabalilo a stalo to, čo máte teraz, že je to 80 hadov, 20 jašterov a teda, že sa z tej vášne mohla stať tá práca. Tak postupne
keď aj prišlo u nás k tej revolúcii, tak som začal rozmýšľať, ako to profesionálne využiť, túto moju záľubu. A začal som rozmýšľať o jedovatých hadov. Veľmi sa mi páčili práve v také farmy v zahraničí, v Brazílii, v Butantane. A niečo podobné som chcel aj ja robiť. Taký laboratórny chov tých zvierat. A kúpil som si prvý odchov brazilských štrkáčov. To boli asi 15 kusov. Tie som mal dokonca v detskej izbe, ako ktorá bola pripravená pre naše deti. No a muselo to byť všetko pozamykané, lebo dcerka bola vtedy malá. No a bolo to dosť také ako pionierské a dá sa povedať odvážne. A dosť dlho mi trvalo, než som sa k tomu dal. Som rozmýšľal, či to nebude moc nebezpečné, že či neumrem po nejakom čase pri tom začiatku a tak, že či nedojde nejakému pohryznutiu a tak. Vy ste taktiež si na všetko museli nasporiť, že vlastne síce vás rodičia podporovali, ale nebolo to tak, že by vám dali z peňažky, nech sa páči, kúp si. Bolo to aj náročné finančne v tejto dobe zaobstarať si tých 15 kusov štrkáčov? Tak to nebolo až také náročné. Vtedy taký had stál asi 30 eur. A potom, keď som si už to dochoval do dospelosti tieto hady a začal si ich rozmnožovať sám. Tam už bola nejaká tá idea, že chcel by som postupne mať z toho napríklad had, z ktorého hadiet, teda z ktorého by som mohol niečo vyrábať, že vlastne ako myšlienkou ste sa uberali, prečo ste teda zaobstarali viacero tých hadov? No tak na odber toho hadieho jedu treba určité množstvo tých hadov, že keby som mal 5 hadov. Čiže už to bola idea toho, že do budúcna to bude profesionálne, áno. Nie už len tá záľuba, áno, tak myslím. Áno. A som mal takú víziu, že by to malo byť asi tak okolo 80 hadov. Čiže to už ste vtedy vedeli, že koľko bude potrebné na to množstvo. My už sme spomenuli, čo možno niekomu sa postavili vlasy dúbkom, že teda nejaká detská izba, dcéra, manželka, niekto by povedal, že a to tomu manželka tolerovala a tak ďalej. Ona pri vás stála od začiatku. Nejaký v podstate ten strach z jej strany alebo nejaká negatívna reakcia neprišla ani práve v čase, keď ste mali tam tú dcéru? Tak určite nejaký strach bol, ale keď sa presvedčila, že ozaj, že to je zamknuté, že ten had nemôže z toho utiecť, že tá dcerka sa nedostane k tým hadom. A navyše aj malé deti už sú rozumné, dá sa im mnoho veci vysvetliť. Keď ste vy boli, to bolo dávno, dávno, že ste mali taký kuriózny prípad, tak vám ušiel jaštier cez jadro k susede. Ste ho vraj išli vtedy brať, to bolo teda, vravíme už dávno, pradávno. Stal sa vám nejaký takýto pre niekoho kuriózny, pre niekoho strašný prípad, kedy by ste museli tieto svoje vlastne tvory nejakým spôsobom domov nosiť? No, tak stáva sa mi to aj teraz, že mi ľudia z obce volajú, alebo aj starosta, že sa objavil niekde had v záhrade, v pivnici a dokonca aj doma. Ale nie je váš zväčšia. Nie sú naše, sú to prírodné hady, ale ľudia si aj myslia, že či nám neušiel a tak. No keby nám ušiel takýto jedovatý had, to už by bolo zle. No a tak pokiaľ sa dá, tak pomôžem tým ľuďom, odchytím toho hada, pustím ho do prírody. Takže držíte stále ten rekord, ktorý som čítala, že za tie roky vám zatiaľ nič neušlo. Áno, musím povedať tak. Ušiel had, ale len v miestnosti a z tej miestnosti už sa nemal ako dostať. Niekedy z toho terária ako sa môže stať, že zabudne, pri krmení sa zabudne zavrieť. To terárium sa nezavrie a môže utiec. Ale to nájdeme v tej miestnosti a dáme naspäť a všetko je v poriadku. Pre tú predstavu, aby sme to vedeli predstaviť, vy vlastne obydlie, kde ste vy kedysi žili tam, teraz v podstate máte všetko hadov. Áno. A vy ste si museli pristaviť ďalší komplex, respektíve dom, aby ste mohli vlastne bývať separátne od týchto zvierat. Áno. Tak akým spôsobom tie zvieratá tam máte poukladané? Poviem, napríklad oni sú každý jeden had zvlášť musí byť kvôli podmienkam. Máte potom tie jaštery, kde napríklad ako to vyzerá tak typizovane uložené, že napríklad že tieto druhy môžu byť aj spolu v jednej miestnosti a tak ďalej, kombinujete s jaštermi. Ako to vyzerá teda u vás doma? No my máme dve miestnosti pre hadov. Sú to miestnosti asi 5x5 metrov rozmerov.
a sú tam regály, je to jednotné terária. Terária majú asi 1 x 50 a na výšku 40 cm. Majú výhrevné podložky, prakticky jak regály, skoro jak niekde v obchode alebo v sklade. No, tieto miestnosti sú vyhrievané aj v zime, aj v lete. V lete používame solárnu energiu na vykurovanie týchto miestností a v zime prikurujeme. Majú také podložky výhrevné tieto hady, aby mali teplotu správnu. A... aká je správna teplota? Pretože on samozrejme, či je leto, či je zima, on tam musí mať stále intenzitu určitú. V noci izbová teplota 23 stupňov a cez deň tak okolo 28 stupňov. Uh-huh. Stále platí, že mláďata každý týždeň máte dodávku myši a tých 50 eur je to týždenne na krmenie. Áno. A koľko tých myši všeobecne možno nakupujete na taký týždeň? Aký máte vy ten budget, alebo že viem, že toto mi vystačí na, na týždeň? No, my tie dospelé krmíme raz za 3 týždne s potkanmi laboratórnymi. Aj dneska nám priniesol ten náš dodávateľ, kolega ich krmí možno v tomto čase. No a je to ako okolo 50 potkanov, ale niektoré hady máme to tak rozdelené, že niektoré sa krmia tento týždeň, niektorí na budúci a tak. A nakoľko im to vydrží? No. Hovorí sa, že na dlho je ten had sýty. Dospelým ten potkan vydrží aj 3 týždne, no ale my krmíme raz za 2 týždne. Mhm. Dospelé a mláďatka tie raz týždenne. Také malé myšky dostanú. Uh-huh. A vy už musíte mať prerastol to vlastne do takých rozmerov, že máte vlastne aj zamestnanca, ktorý taký technický pracovník, ktorý sa tam vlastne o to stará, aby všetko fungovalo. Môžeme sa pozrieť možno, ako vyzerá taký jeden váš bežný deň v práci, manipulácia s týmito hadmi, odber toho hadieho jedu, ktorý nám môžete povedať, na čo potom ďalej používate a možno aj nejaké bezpečnostné pokyny, ktorými sa musíte riadiť, aby ste sa tu mohli stretávať aj na iných rozhovoroch s ľuďmi. Tak ten deň prebieha tak, že kolega vlastne on je prvý v kontakte s tými hadmi, príde do práce, pozrie sa, ktoré terária treba vyčistiť, lebo oni ako sa vyprázdňujú rôzne tie hady, takže zistí treba, že ja neviem, 10 hadov sa vyprázdnilo, tak on centrálnym vysavačom toto ako vyčistí, doplní tam tú podstielku, to sú bukové štepky, také doplní vodu. No, v tom čase už aj ja prídem, skontrolujem, že či tam netreba nejaký technický problém riešiť, alebo či tam, ja neviem, skontrolujem zdravotný stav tých hadov. No a potom sa venujem ako v kancelárskej práci, pozerám maily a čo treba zabezpečiť prechod aj farmy, aj výroby tých našich prípravkov. No. Mm-hmm. A keď vyrábame tie prípravky, tak vtedy my si aj odoberáme jed pred tým, koľko potrebujeme do tej šarže. No a vtedy teda používame na to bezpečnostné pomocky, špeciálne rukavice, kliešte, háčky. Máme taký prípravok, my to ľudovo nazývame, že gilotína. Tá slúži na to, aby nedošlo k pohryznutiu tej ruky, alebo aby ten had prakticky po nás nevyšiel a nepohryzol nás niekde, ja neviem, na nechránené miesto. Aby sme povedali, je to pravda, že tá špeciálna rukavica je z materiálu ako nepriestrelná vesta? Áno, že je to veľmi možno, aj ten istý materiál, to je dlhé roky, toto nebolo, máme to asi 5 rokov, kedy ma naposledy pohryzol had, tedy som sa rozhodol, že si to zabezpečím, no, sa to muselo v zahraničí, v Anglicku kúpiť, pomerne drahé sú tie rukavice, ale nám hodne pomáhajú a cítime sa tak bezpečnejšie pri tej práci. Ten odber sa robí raz za 3 týždne, pravda? Áno. Toho jedu. A keď sa pozrieme teda teraz na to uštipnutie, je tam rozdiel, keď nás štipne mláďa, keď nás štipne dospelý had. Ako to vyzerá, ako sa to prejavuje, aká je tá intenzita jedu? Tak ten malý had má menej, to je len taká kvapočka toho jedu. Čiže to nemusíme riešiť, že je to bezpredmetné? Nie, to sa väčšinou čaká, že ozaj, že či... Jak sa cítim, keď ma pohryzie. Uh-huh. Naposledy ma práve také mláďa pohryzlo.
Pred tými 5 rokmi? Áno, áno. A aj som čakal, že čo bude, no ale pociťoval som takú dosť výraznú bolesť v tom mieste pichu, tak som išiel potom do nemocnice. No a keď je to dospelý had, tak záleží tiež, či pohryzie ten had pri nejakom obrannom, že len pichne a hneď pustí, alebo pri odbere by mohol tak pohryzť, že zahryzne a pomerne dosť dlho vypúšťa ten jed. Stalo sa aj také niečo vám? Aj to sa mi stalo. A vtedy to bolo dosť ako zlé, ale chvála Bohu, že všetky prípady u mňa, to bolo 4-krát, čo som bol hospitalizovaný a dopadli dobre, nebolo mi treba ani poskytnúť sérum, prakticky len liečbou, takou tie infúzie rôzne, podporné lieky a umelý fibrinogen mi podávali veľké dávky. No. Ako to vyzeralo, keď vás štipol? Čo sa dialo? Vy ste mu vtedy robili odber pravdepodobne. Nemali ste asi teda tie ochranné vtedy rukavice som nemal také tie silné? Ochranné. To mláďa to ma pohryzlo pri umelom krmení. Ten jedinec neprimal sám potravu, tak vtedy je treba ho umelo nakrmiť. No a jak už som ho išiel pustiť z tej ruky do terária, tak vtedy sa tak nejak prekrútil a jedným zubom ma pichol. A aké to boli potom prejavy toho, že vás vlastne uštipol had, ktorý je jedovatý a že je to už zlé, aby ľudia vedeli, že kedy teda do tej nemocnice treba ísť, čo sa dialo v mieste tak toho vpichu? Určite u exotického hada treba ísť do nemocnice prakticky každý krát. No len ja prakticky som vyčkával v mojom prípade, že som mal už nejaké skúsenosti, že či sa z toho nejak nedostanem tak doma. Len pri čajíku, no ale to ako... Čo sa dialo, keď ste sa nedostali? Čo sa dialo? Mali tak, ste aj horúčky, alebo vám bolo na omdletie? Aké boli tie stavy? To je pri poriznutí hada, to nie je až také rýchle. Tam nastupuje bolesť, neskôr opuch, alebo už potom, keď človek ide v sanitke, tak treba také stroboskopické videnie som mal. No určite taký ako stres. No a až potom v nemocnici sa to prejavuje, takže sa robí rozbor krvi a tam sa zisťuje hlavne v krvi, že čo je, aké zložky tej krvi sú zasiahnuté. Väčšinou tam vzniká to, že je nulová zrážanlivosť krvi, vtedy sa tá umelá plazma podáva. No. Ale to je trošku inak, keď je človek v nemocnici, že tie príznaky tam nie sú také veľké, jak keď to vidíme v tých prírodopisných seriáloch, že treba ho pohryzie had toho nejakého dobrodruha a sa dostane do nemocnice treba alebo odbornej lekárskej starostlivosti za 2-3 hodiny. No a vtedy sú tie príznaky tam extrémnejšie, že môže aj omdlieť človek, alebo ja neviem, sa mu podlamujú kolena a tak. No, keďže ja vlastne idem rýchlo do tej nemocnici, tak oni ma napíchajú tými látkami, aj kortikoidami proti stresu a tak. Ale aj tak to miesto nie je napríklad zahnisané, poviem, v tú chvíľu, to, alebo je len také počervenané? To je prakticky len to slabo krváca. Možno trošku ako pričervené je. A potom to začne opúchať. A keď môže vzniknúť tzv. Nekróza kože alebo aj svalov, tkaniva, tak vtedy môže aj okolie odumrieť. Dokonca boli prípady, že aj celá ruka bola prakticky nekrotická. Zčernalo to úplne celá tá ruka alebo noha. Dokonca niekedy aj amputácia prstov alebo aj končatiny. No, v mojom prípade našťastie to tak nebolo. No, aby sme mi ale povedali a uviedli na správnu mieru, vydávate lekárom inštrukcie, že čo vám vlastne majú pichnúť, čo majú robiť, vás vlastne v tom národnom toxikologickom centre už poznajú. Áno. Tak si chodia aj pre nejaké rady, že stalo sa vám, že vám niekedy zavolali, že mali nejaké, či už poštipnutia, alebo jedno, že boli ste potrební práve vy, ktorí ani nie ste, poviem, lekár úplne s odbornou praxou, ale že vás nejakým spôsobom potrebovali aj oni? No, stalo sa, že pohryzol amatérskeho chovateľa jedovatý had, tak mi volali, policajti mi volali, že či nemám séra doma. No tieto séra ja nemám,
aj by ich mal držať zdravotné zariadenie. No a keď treba séra, tak väčšinou sa dovážajú z Viedne, v Rakúsku sú séra alebo z Prahy. Ale vy by ste podľa mňa asi vedeli však vyrobiť v nejakom krátkom čase to antiserum. Už nejaké pokusy boli, plus aby sme uvedli na správnu mieru, vy ste vyštudovali aj chémiu, ktorá vám v tomto vašom smere veľmi pomáha. Takže vedeli by ste... No, teóriu ako poznám, aj by som vedel, keby som sa začal tomu venovať, že, ale to by krátka doba nebola, to by trvalo nejakú dobu, lebo sa musia imunizovať zvieratá, buď sa to imunizujú kone, kedy sa im dávajú malé dávky toho hadieho jedu do krvného obehu. Prakticky ten kôň to nepociťuje, lebo tá dávka je veľmi malá, kôň je veľké zviera. No a postupne v nejakých intervaloch sa tie dávky zvyšujú. On už potom je imunný, ten kôň, a sa mu zobere krv a z toho sa zobere sérum, prečistí sa a len to imunizované sérum sa potom liofilizuje a dá sa použiť. Ale tam musí byť aj certifikácia legislatívne. No a my sme to kedysi dávno ako skúšali s jednou farmaceutickou firmou. Sme imunizovali nie kone, ale kozy. No aj sme to sérum ako vyrobili, no ale sme ho nikdy nepoužili, lebo nebolo ho treba prakticky. Potom expirovalo a už sme sa tomu nevenovali, lebo je to veľmi náročné, hlavne na certifikáciu. A nejaké takéto domáce sérum, antiserum pre prípad núdze, predsa len vy nemáte, že keď to je len nejaký malý jedinec, že si niečím to potrete podať a tak ďalej, nemáte niečo doma, také vlastnú výrobu? Vlastnú nie. To skôr by pripadalo do úvahy vlastná imunizácia, že by som sa sám imunizoval malými dávkami. No, ale tiež sa tým nezaoberám, lebo celku dobre som to znášal, tie pohryznutie, možno na nejakú čas som bol aj imunný voči hadiemu jedu do určitej miery. Nedá sa to povedať, že úplne, že by som bol imunný. No a dneska je dôležité hlavne rýchla odborná tá pomoc lekárov. A dá sa to zvládnuť v dnešnej dobe už. Tá medicína tak pokročila, že väčšinou ľudia neumierajú aj po pohryznutí tých najjedovatejších hadov. Možno je zaujímavá informácia pre nikoho, že rôzne séra fungujú na rôzne druhy hadov podľa lokality. Prečo je to? Každý ten had má inú stavbu, poviem, tela, zloženie nejakých kyselín seba tak ďalej. Čím to je, že možno práve keď by niekto aj toto nejaké sérum mal, tak mu je na nič v prípade, že ho poštipne nejaký iný had? Áno, tie séra vlastne sa vyrábajú tak, že rôzne kontinenty, napríklad Európa, sa vyrába asi na 4 druhy jedovatých hadov. A tedy sa to zviera imunizuje 4 druhmi hadov, ktoré sa najviac vyskytujú a ktoré sú najjedovatejšie v Európe. Mm-hmm. A keď pohryzie naša vretenica obyčajná, tak vtedy sa použije európske polyvalentné sérum. A potom sa robia tie séra trebárs na Severnú Ameriku, na Južnú Ameriku, na Afriku, azijskú krajinu, Austráliu trebárs. No a trebárs na Severnú Ameriku, tam je asi 7 druhov hadov, na ktoré to funguje. A potom už sú tie hady majú dosť podobné zloženie hadieho jedu a aj na iné druhy funguje toto sérum. Možno pre niekoho to bude paradox, ale v jednom rozhovore ste uviedli, že v našej slovenskej prírode sa vám nepodarilo ešte vidieť jedovatého hada, nejakú vretenicu obyčajnú alebo podobne, že ste nestretli. Stále to platí? Áno, stále to platí. Čiže paradox pri takom množstve hadov, ktoré vám rukami prejde. No áno, a možno chodí málo do tej prírody. To sa vyskytuje vo vyšších nadmorských výškach. Nízke Tatry, vysoké Tatry, Polana. A skrátka, naša vretenica od 300 metrov nad morom vyššie a v takých vlhkých. No a v poslednej dobe veľmi málo chodím do takéto prírody, skôr túto okolité. A
iné krajiny navštevujem, no a, ale keď som bol u nás v prírode, tak tieto hady som nenašiel. Iné hady ako nejedovaté, aj vzácne úžovky stromové som ako videl v prírode, no ale toto sa mi nepošťastilo. A mnohí ľudia, keď aj v správach vidíme, že sú tieto naše vretenice premnožené, že ich je veľa a tak, tak vtedy mám také nutkanie tam ísť, pozrieť sa na ne v prírode. A tí ľudia, čo vlastne tú vretenicu uvidia, tak môžu byť radi, že mali taký zážitok. Tak práve dajme takým typy, že čo keď ich náhodou, nedaj Bože, v tej prírode had jedovatý uštipne, čo by mali robiť, ako by sa mali správať? No nemali by tomu stresu až moc podľahnúť. Mali by si privolať tú zdravotnú pomoc. Predtým sa používalo, že škrtidlo sa dávalo, to už dneska sa nerobí, lebo práve tam vznikali tie nekrozy, že prst mohol odumrieť. Tak teraz len tak znehybniť tú končatinu, zavolať si pomoc a už lekári sa o to postarajú. No, nemali by moc sa pohybovať, radšej ostať na tom mieste, aby ten jed čo najmenej prúdil v krvnom obehu. Počkať na záchranárov, aby oni ho imobilizovaného previezli do nemocnice. Niekto by sa aj spýtal, skade máte toľko poznatkov, ako ste sa vlastne o tých hadoch všetko naučili. Práve teraz vieme, že sú dostupné všelijaké informácie na internete a tak ďalej. Ale aké to bolo v tých začiatkoch sa to učiť, práve keď ste museli niekde pátrať po tých učebniciach, časopisoch a zdrojoch, keďže vy ste študovali chémiu a bolo to niečo úplne iné, že vlastne ako ste sa okrem tej praxe naučili tieto odborné poznatky o všetkých plázoch? Tak ja už od detstva som navštevoval knižnicu, nie som nejaký, že by som čítal romány. Ja vlastne som chodieval len do naučnej knižnice, kde je naučná literatúra. A čítal tie také základné knihy, som tam si požičával o hadoch. A potom som už keď som sa začal zaoberať hadím jedom, tak som chodieval aj do fakultnej knižnice zdravotnej. Som sa tam prihlásil, mnohé knižky som tam aj našiel, boli v angličtine. Anglicky som moc nevedel, tak som si dával prekladať ľuďom. No a tam som také základné informácie. Potom som aj knihy českých autorov. V Prahe je taký výskumný ústav, kde sa zaoberali jedom našich vreteníc. Oni vydali jednu publikáciu, tam dosť informácií bolo. No a potom nástupom internetu už tie informácie sa dali dohľadať na internete. Hovorili sme, že manželka vás podporuje, deti, dokonca, ak som sa dobre dočítala, aj vnúčata im na pišťalke hrávajú. Hádom, je to tak? Áno, je to tak. Že naozaj vyzerá, že všetci, keď ešte poviem, že aj susedia reagujú pozitívne na tento váš chov, tak už niekto asi naozaj neuverí. Tak mali ste nejaké nepríjemnosti predsa len s tým chovom, či ani nie naozaj, že tí ľudia sú tomu otvorení, čo by niekto možno nepovedal? No tak nepríjemnosti, viete čo, ani nie. Keď sme prišli aj do tejto obci v Jablonici, tak ako najprv boli také, že čo to bude, tak prišla pani starostka sa pozrieť k nám, že čo vlastne to je, zistila, že to nie je nejaká farma taká, jak nadobytok, alebo čo, že to prakticky sa chová v miestnosti. No a postupne tí ľudia si tak zvykli, viacej nás poznali aj z médií a aj sa boli pozrieť u nás a dá sa povedať, že nás podporujú aj, kde dojdem za niekým, že potrebujem ja nejakú pomoc technickú, alebo čo, tak ľudia pomáhajú. No. A čo sa týka tých detí, tie vnúčata naozaj, že keď prídu, tak aj 6-krát za deň chcú ísť pozrieť hady. Jašterov majú veľmi radi, to sú tiež jedovaté jaštery zo Severnej Ameriky, alebo aj z Mexika. A sledujú, vždy prídu, že vajíčka, že či už mám, a idú sa do liahne pozrieť. A potom, keď mláďatká sú, tak zase tie chcú vidieť a tak. Ostáva to ale len pri tom kontakte zrak, že nevyťahujete, že pohľadkať, alebo vôbec, že len sa čisto pozerajú, áno? Čisto len sa pozerajú, po prípade ja im ukážem, jak ja s nimi manipulujem. No samozrejme musím dávať pozor, aby... Ale
Tiež, no tie deti už dneska sú tak rozumné, že vedia, že to je nebezpečné, že to je jedovaté a tak by nešli sami, že chytiť toho hada. Tak. Keby sme si mali definovať, že kedy sú brané tie hady za nebezpečné živočíchy, sú to hady škrtiče nad 1 meter? A aké sú nejaké tie ďalšie podmienky, aby sme mohli klasifikovať, že teraz to už nie je len tak obyčajný domáci chov? Tak prakticky každý chov, keď teda je ten nebezpečný živočích, tak musí byť registrovaný. Toto obvodná veterinárna správa vedie takú... Tam prakticky si dá ten chovateľ žiadosť. Jedenkrát do roka príde kontrola z tej veterinárnej správy. Pozrú, že či teda zvieratá majú dobré podmienky, či netrpia. Pozrú sa, či to je bezpečné, zabezpečené, aby proti úniku. Takisto aj ľudia, aby sa tam nedostali. No a teda... Chodia raz za rok, teda na kontrolu vždy pozrieť ten registrovaný chov. Koľko sa dožijú? Je to vraj individuálne, niektoré do 10, niektoré viac ako 20 rokov. Dá sa nadviazať za tento čas s nimi aj citový vzťah? Pretože som počula, že niektoré, že sú také, no sú to stupidné v podstate zvieratá, ktoré majú malý mozoček, že neregistrujú. Dá sa to predsa len nejakým spôsobom, že si uvedomujú, že teraz ma ide krmiť majiteľ, alebo vôbec takéto veci nerozoznávajú? Nie, vôbec oni nerozoznávajú. To je, jak keby ste mali rybičky v akváriu, tak takisto tie rybičky... nevedia, že ste to vy. Oni snáď reagujú na krmivo, že im treba, zaťukáte im na sklo, tak vedia, že budú krmené. Tie rybičky ako uhadov vidia, treba, že sa manipuluje s bielou myšou alebo s potkanom, tak oni vtedy vidia toto a možno aj cítia. Záleží, na jakú vzdialenosť sa manipuluje s tým potkanom. No a vtedy sú také živšie a teda sú pripravené ako prijať tú potravu. A čo, vy ste smutní, keď vám niektorý z týchto hadov umrie? Predsa máte ich strašne veľa. Ale tak či ste mali možno nejakého srdcu blízkeho, alebo tak, alebo aj vy máte v podstate o toho taký odstup, že to nie je taký ten domáci miláčik pravý, ako väčšinou niekto v byte máva? No, tam je určite také sklamanie, hlavne keď je to vzácnejší druh nejaký. Že, alebo z tých korovcov, to sú pomerne vzácne zvieratá, sú aj chránené v prírode v Amerike, v Mexiku. A keď sa stane, že treba samička uhynie, čo teda sa mi ako zatiaľ nestalo, ale treba samec uhynul, tak človek je taký sklamaný, že mal určitý zámysel rozmnožiť tie zvieratá, a tak prakticky musí začať odznova, zabezpečiť si nové to zviera. Tak, no. Ale u tých laboratórnych zvieratách, od ktorých odoberáme tie, tak to je také už normálne, že niečo uhynie a tak. No. Je to tak, že ten hadiec je naozaj taký nesmierne vzácny, že prevyšuje niekoľkokrát hodnotu zlata? Čo by si niekto možno neuvedomoval? No, tak je to hlavne preto, že tých hadov nie je až tak veľa, jak zlata možno v tej prírode ešte je. A jeho veľmi málo, to, aj keď sa odoberá, tak ja neviem, z 10 hadov sa získa 1 gram jedu suchého. A prakticky je to aj drahé preto, lebo firmy, ktoré s tým obchodujú, laboratórne firmy, napríklad firma Sigma, tak oni ponúkajú vlastne ten jed hlavne na nejaký výskum a vývoj a vtedy je pomerne drahý. No, my keby sme nakupovali hadí jed, tak tie prípravky, čo vyrábame, tak by boli veľmi drahé a ľudia by si to ani nemohli dovoliť kúpiť. No, vďaka tomu teda, že máme vlastný chov a dokážeme tie náklady ako veľmi znížiť, tak je to reálne a priateľné na Slovensku a v Čechách predávať. A na čo je to dobré, keby si niekto povedal, že na čo mi môže nejaký prípravok z hadieho jedu, ešte by sa bal užiť, že sa mu niečo práve že naopak stane. Na čo to pomáha? K čomu to vlastne môže povzbudiť to ľudské telo? Tak musíme povedať, že sú to kozmetické prípravky, sú tak registrované a
v prvopočiatku sme vyrábali aj iné firmy v zahraničí, čo vyrábajú, tak je to hlavne na pohybový aparát, na reumatické bolesti, bolesti kĺbov, svalov, rôzne, keď ja neviem, je vyskočená platnička a podobne. No a potom máme taký univerzálny prípravok, vyrábame to možno aj jediný v strednej Európe alebo aj v Európe, ktorý je vlastne veľmi vhodný na problémy kože. Rôzne ekzémy, nehojace sa rány, popáleniny, popraskané pery napríklad. No a vyrábame aj vynikajúci prípravok na akné. To je taká špecialita naša. Vy už ste kedysi to, poviem tak, testovali na rodine aj na deťoch, že normálne, keď ste aj prebalovali zapálené zadošky, že už vtedy to vlastne fungovalo aj na takýchto, vyliečili ste sa aj takto sami z niečoho doma, poviem, nejakú takúto presne, že ste mali, nepoviem chorobu, ale niečo, že vám to pomohlo a že zmizla? Tak určite bežne to používame, ja neviem, keď sa aj porežieme, alebo aj deti, keď si rozbili koleno, tak tú ránu sme natreli tým. Jak ste povedali, keď sme syna prebalovali, tak sme mu ten zapálený zadoček natierali. Aj pri bežných poraneniach, tak môžeme to chápať. No. A plánujete pokračovať určite v tom, čo robíte, ale chceli ste ešte nejaký poddruh jašterov? Už sa vám to podarilo rozmnožiť toho rozhovoru, alebo ešte na tom plánujete pokračovať? Pribudlo niečo k tým cieľom? Teraz čakáte vajíčka, máte? Áno, to sú tie korovce mexické a korovce jedovaté. A tam vlastne potrebujeme rozmnožiť tých jašterov, aby sme ich mali viacej, aby sme ten jed mali, lebo ten je ešte vzácnejší, veľmi menej ho získame, jak u hadov. No a tam by sme chceli nejaký špeciálny prostriedok, prípravok na vrásky, trebárs, ako nočný krém a tak. A čo nejaké ešte iné cieľ, napríklad prednášanie, by vás nebavilo takto na túto problematiku, či už s chémiou, s hadmi a tak ďalej, niekomu tieto poznatky predávať, chodiť, rozprávať, taká ambícia? Nie, už mal som takú ponuku robiť ako pre nejakú firmu tieto prednášky, ale to už nie, to by bolo veľa na mňa. Tak ja dúfam, pozerám tak zbežne, či sme teda všetko prešli, tak snad sme stihli to najdôležitejšie povedať. Ja vám teda ďakujem za dnešný rozhovor, prajem veľa, hlavne šťastia pri tom odberení, už naozaj sa nezopakuje situácia spred 5 rokov a nech sa vám teda tie ciele, ktoré chcete najbližšie splňať. Ďakujem za prijatie pozvania do dnešného ďakujem rozhovoru. Ďakujem aj ja za príjemný deň a ďakujem za pozvanie. Z jeho vášne sa nakoniec stala aj práca a týmto koníčkom žije až doteraz. Herpetológ a terarista Peter Motus nám porozprával o hadoch, ale aj o hadom jede ako takom bol dnešným hosťom v podcaste JOJ24.